Na radnici v Spišskej Novej Vsi sa konala pietna spomienka pri príležitosti pamätného dňa obetí holokaustu a rasového násilia pod názvom Nezabudnutí susedia. Do podujatia sa zapojilo vyše 100 slovenských miest, obcí a škôl. V Spišskej Novej Vsi ho organizovalo mesto v spolupráci s OZ Pro Memory po štvrtý krát. Pripomíname si obete holokaustu, ale aj zároveň záchrancov, ktorí pomáhali Židom počas druhej svetovej vojny. V Spišskej Novej Vsi naša spomienka má také tri roviny. Tá jedna je, že máme tu vzácnych hostí z The Ark synagógy v Northwoode. Je to anglická komunita židovská a chceli by sme dnes oceniť pani Cynthia Drabkin, ktorá vyše 20 rokov sa venuje dejinám Židov v našom meste. Žiaľ, stále sa máme čo učiť, čo sa stane, keď sa rasizmus chopí moci. It's a very unhappy world at the moment. Bol by to veľmi smutný svet. Musíme dať na to pozor, lebo sa vzmáha extrémizmus. Vo svete je veľa napätia, nepokojov a vojen. Disruption and fighting in the world. A lot of people moving. Veľa ľudí sa sťahuje, lebo doma sú prenasledovaní. My musíme rozpoznať tieto znamenia a byť si ich vedomí, bojovať proti ním a podporovať ľudí, ktorí sú ohrozovaní a snažiť sa zlepšiť ich život. Druhá časť podujatia bola celoslovenská a pozostávala z púšťania nahrávok príhovorov historika Ivana Kamenca, kazateľa cirkvi Bratskej a spisovateľa Daniela Pastierčáka, riaditeľa múzea holokaustu v Seredi Martina Korčoka a predstaviteľov Medzinárodného kresťanského veľvyslanectva Jeruzalem na Slovensku. Modlitbu Kadiš, teda modlitbu smútiacich, predniesol rabín Michail Borisovič Kapustín. No a treťou rovinou je čítanie 70. mien obeti holokaustu. 12 rokov. Brüer Imrich 8 rokov. Brüer Isaac. A potom budeme čítať ešte aj 70 mien spravodlivých medzi národmi. Pácia Jana, Bážaková Anna, Barcová Mária, Bartáková Anna. Títo ľudia v ťažkej dobe pomáhali Židom a v období holokaustu prejavili ohromnú dávku ľudskosti a solidarity. Znamená to pre mňa veľmi veľa, že si to tak celo pripomíname, pretože je to veľmi hlboká udalosť a mali by sme si ju pripomínať. A zanechalo to také zaujímavé pocity, ale som rada, že som tu dnes bola. Tak v prvom rade dôležité je si ich pripomínať kvôli tomu, aby sme sa z nich poučili a urobili všetko preto, aby sa nezopakovali. Z nich je moja viera.